Ak sa táto svojevôľa polície nezastaví, Slovensko smeruje k občianskej vojne. Ešte nikdy vo svojej modernej histórii nestálo Slovensko tak dramaticky blízko k občianskej vojne ako po dnešnom ráne. Vážnosť situácie si najlepšie ilustrujeme, keď si uvedomíme, že aj riaditeľ SIS Michal Aláč má k dispozícii bezpečnostné zložky, ktoré by ho mali chrániť, čo by sa stalo, keby sa postavili ozbrojenému komandu NAKA na odpor. To, čo sa deje 6 týždňov pred voľbami, je čisté šialenstvo, ktoré nemá obdobu v žiadnej slobodnej krajine. Aktérom tohto bezprecedentného honu na opozíciu sa to celé začína vymykať z rúk. Ak všetky politické subjekty nie sú jednotné v tom, že to, čo sa deje, je nebezpečné, ak to šéf progresívneho Slovenska Michal Šimečka zľahčuje, že sú to len paranoidné konšpirácie Roberta Fica, Juraj Šeliga prská, že prevrat sa deje len v hlave Roberta Fica a Eduard Heger sa smeje, že to nie sú bezpečnostné zložky, ale Fico, ktorý vraj spochybňuje demokraciu. Tak to svedčí buď o tom, že si neuvedomujú mimoriadne nebezpečenstvo celej situácie pre ústavný poriadok a právny štát, alebo sa sami podieľajú na jeho demontáži. Napokon k porušovaniu zákonov a ústavy tu už zjavne dochádza. Som šokovaný, že keď prezidentka Čaputová požiadala o zvolanie Bezpečnostnej rady Slovenskej republiky, premiér Ódor jej odkázal, že si počká na ďalšie informácie a až potom vyhodnotí, či je potrebné zvolať Bezpečnostnú radu. Lajos Ódor nemá čo vyhodnocovať, a to nie len preto, lebo je iba poverený premiér odvolanej vlády. Podľa ústavného zákona číslo 227/2002 aj podľa zákona číslo 110/2004, ak prezident navrhne zvolanie Bezpečnostnej rady, predseda Bezpečnostnej rady zvolá Bezpečnostnú radu tak, aby sa jej zasadnutie uskutočnilo najneskôr do 48 hodín od okamihu, keď sa o návrhu dozvedel. To znamená, že poverený premiér ako predseda Bezpečnostnej rady Slovenskej republiky sa nemá čo slobodne rozhodovať, či hlave štátu vyhovie, keďže zákon je napísaný imperatívne zvolá, nie môže zvolať alebo rozhodne sa, či zvolá. Čudujem sa, že si tento protiústavný prešľap premiéra Ódora ešte nevšimli ani opozičné strany, ani médiá a dokonca na to nezareagovala ani kancelária prezidentky Slovenskej republiky. Alebo je to celé zo strany Zuzany Čaputovej opäť iba jedno trápne divadlo, ktorým sa prezidentka zbavuje politickej zodpovednosti, keďže to, čo sa teraz deje, je predovšetkým jej vlastné zlyhanie. Nezabúdajme, že je to ona, ktorá je zodpovedná za vládu, ktorú zostavila, že je to ona, ktorá dala voľnú ruku policajnej mafii a posilnila ju odvolaním jej vlastnoručne vybraného ministra vnútra, v dôsledku čoho tu nastáva ešte väčší chaos ako za Hegerovej vlády. Veď z toho, čo sa tu deje, súdnemu človeku už musí rozum zastávať. Najmä ak Lajos Ódor vyhlási, že on si najprv počká na tlačovku policajného prezidenta a potom bude konať. Do čerta, kto je tu komu zodpovedný? Kto vlastne vládne v tomto štáte? Uprostred tejto alarmujúcej krízy, keď Slovensko balancuje nad priepasťou možných občianskych nepokojov, je nevyhnutné, aby si všetky zainteresované strany uvedomili vážnosť situácie a zjednotili sa na obranu ústavného poriadku a právneho štátu. Rozvíjajúce sa udalosti si vyžadujú spoločný záväzok chrániť demokratické princípy, ktoré sú základom stability krajiny. Vzhľadom na to, že hrozí rozpad spoločnosti, je nevyhnutné, aby sa politickí lídri, médiá aj občania povzniesli nad rozpory a postavili sa tejto výzve. Ak sa k tejto nebezpečnej situácii nepristúpi s naliehavosťou, ktorú si vyžaduje, hrozí, že sa ešte viac podkopú samotné základy demokratickej štruktúry Slovenska. Teraz je viac ako kedykoľvek predtým potrebné spoločné úsilie, aby sme preplávali týmito búrlivými vodami a nasmerovali národ na cestu jednoty, dialógu a riešenia. Aký je váš názor na obsah, ktorý poskytujem? Prosím, podielte sa o svoje komentáre a názory, ohodnote ho pomocou tlačidla like a ak vám vyhovuje, zvážte prihlásenie sa na odber pre pravidelné dostávanie podobného obsahu. Vaše názory a podpora sú pre mňa veľmi dôležité. Ďakujem.